Niagarská vodná elektráreň číslo 1 ukázala svetu, že sa voda môže stať zdrojom nevyčerpateľnej energie pri transformovaní sily prírody v prospech ľudstva. Vtedy môj dar predvídať budúcnosť pomohol uskutočniť technologickú revolúciu a zlepšiť život celých generácií. Dnes však, keď stojím na tom istom mieste a pozorujem tie isté hukotajúce prúdy, vidím niečo úplne iné. Rieka Colorado zásobuje vodou 7 štátov USA. Povodí rieky Colorado trvá už viac ako 20 rokov megasucho, ktoré je najhoršie za posledných 1200 rokov. Tento problém v súčasnosti sužuje minimálne 40 miliónov ľudí. Celkové zásoby vody sa veľmi rýchlo zmenšujú. Odborníci varujú, že to môže viesť k vytvoreniu mŕtvého povodia. Na obzore nevidno žiadne búrky, takže môžeme s istotou povedať, že tento rok ukončíme suchý a predĺžime toto súvislé sucho. Ale už v januári 2024 bol v San Diegu a Venture vyhlásený stav núdze kvôli záplavám. Ľudia utekali do bezpečia. Autá boli spláchnuté prúdmi vody. 5. februára spadlo rekordné množstvo zrážok. Záplavy ohrozili 38 miliónov ľudí v Kalifornii a susednej Arizóne. Vyskytli sa ničivé bahnotoky. Nárazy orkánu dosahovali rýchlosť 128 km za hodinu. Celkový počet klimatických anomálií v USA za posledné 10 ročie exponenciálne rastie. Dostala sa ku mne informácia, že v dôsledku povodní vo februári 2024 sa cesty v Los Angeles premenili na rieky. V ohrození sa ocitli životy 38 miliónov ľudí v Kalifornii aj v susednej Arizone. Viete si to predstaviť, vážení potomkovia? Kalifornia, najsuchší štát, a zrazu záplavy. Zamyslel som sa nad tým hlbšie. Ukázalo sa, že nejde o ojedinelý prípad. Klimatické anomálie posledných rokov na území Ameriky možno vymenovávať veľmi dlho. Situácia sa zhoršuje priamo pred vašimi očami. Zdá sa, že predtým zatvárate oči. Niektorí z vás sa môžu pýtať, a čo zvyšok sveta, povedzme Európa? Vari sa tento chaos klímou deje iba u nás? Európa je súžovaná vážnym suchom už niekoľko rokov. Situácia sa doslova vyhrotila v lete 2022, keď do Európy zavítalo najsilnejšie sucho za posledných 500 rokov. Anomálna horúčava bola v krajinách Európskej únie prirovnávaná k príchodu apokalypsy. Francúzsko bojovalo s rozsiahlymi lesnými požiarmi a vo Švajčiarsku sa roztopil priesmyk, ktorý bol pokrytý ľadom 2000 rokov. Podľa prepočtov dosiahli celkové straty krajín EÚ od extrémneho počasia $20 miliárd. V roku 2023 sa situácia ešte zhoršila. V takmer každej rieke na území Európskej únie do tej či onej miery klesla hladina. Vo Francúzsku sa voda tak zohriala, že sa stala nevhodnou na chladenie jadrových elektrární. Európa bola ako slanina na panvici. Čo sa deje teraz? Rok 2024. Európa sa spamätáva z dažďov, ktoré zasiahli viacero krajín naraz. Búrky a prívalové dažde zasiahli oblasti severnej Európy v prvých dňoch januára 2024. Pričom boli zaregistrované závažné záplavy vo Veľkej Británii a severnom Francúzsku. Zaplavené boli ulice Belgicka, Nemecka, Holandska a niekoľko miest v Rakúsku. Materiálne škody spôsobené povodňami môžu dosiahnuť miliardy eur, no ekologickú újmu je ťažké odhadnúť. Jedna známa ekoaktivistka napísala: smrteľné horúčavy, záplavy, búrky, lesné požiare, suchá neúroda. Toto nie je nový normál. Sme na samom začiatku klimatickej a ekologickej katastrofy. A extrémne poveternostné javy budú čoraz častejšie. S týmto tvrdením nemá zmysel polemizovať. Klíma sa skutočne mení nielen v Spojených štátoch a Európe. Klíma sa mení na celom svete.